Takže tu je to miesto, myslím si, že je to aj presne ten strom, kde sme zastali, keď sa nám zjavila kopa dreva až po pás. Prešlo možno, jak teraz. Raz, dva, tri, štyri. A vtedy to prišlo. Vtedy prvýkrát zmenil frekvenciu. Vtedy stamať začalo, už nešli také kroky, že ale už išlo, urobil toto a hneď už išiel na nás útok. Priamo, už začal behať. A ja vtedy hneď delobúch, jeden, začal som škrtať, ale ruky mi nejak nešli. Normálne som chcel aj ruku ku škrkátku, nevedel som, aké ma zhypnotizoval, normálne ruky. Toto vedľa mňa stojí ventilátor srdce. Hovorím, že čo, nejdu ruky k sebe. Škrtam, nezapálilo sa, odpadlo, rýchlo, preč, druhý, záložný delobu, zapálil sa, rúcil som. Bomba taká v tom tichu, že dovidenia, vybuchlo.